Internet je vec, ktorú využíva každý človek na tejto planéte. Tvoja mamka, babka, striko a aj ty. Dnes sa pozrieme na to, čo všetko o tebe internet môže vedieť a pozor, je toho dosť. Začneme ale plusmi internetu. Pokiaľ si chcete vyhľadať možno nejaký recept na jablkový koláč na internete, je to úplne v poriadku. Alebo si chcete cez AI vyhľadať nejaký návod na to, ako niečo opraviť, úplne v poriadku. Samozrejme, internet môže byť samozrejme dobrý a aj užitočný, ale do not, proste nedávajte chatu GPT vaše osobné údaje, tým myslím napríklad nejaké vaše dokumenty, váš životopis, váš neviem čo a tak ďalej. Proste nevyužívajte chat k tomu, aby ste mu dávali nejaké vaše osobné dokumenty. Chápete ma? Mám tu príklad. Mohli by ste chcieť vedieť, že ako funguje také rodné číslo, pretože aj rodné číslo má svoj matematický systém a odfotíte si rodný list, dáte ho chatovi GPT, nech vám povie, že proste, že ako matematicky vzniklo vaše rodné číslo, ale on vám to síce vysvetlí, ale potom to vaše rodné číslo, aj všetko, čo máte na tom dokumente oskenované, on to uloží boh vie kde na servery a predáva to marketingom a nejakým firmám, aby mohli zabezpečiť to, že vaša reklama bude prispôsobená vám. Teraz hovorím o všetkom. Celý internet, nie len čo GPT, o vás zbierajú informácie v jednom kuse a napomáha tomu aj súbor cookie. Cookie, alebo teda keksík, sú súbory, ktoré jednoducho, keď kliknete prijať, tak sa vám väčšinou uložia do počítača. A dám príklad, aplikácia Facebook. Ak idete na Facebook a máte ho v angličtine a vy ho chcete do slovenčiny, musíte prísť, kliknúť a prepnúť si ho. Aby si to stránka zapamätala, že odteraz chcete mať stránku v slovenskom jazyku, musíte akceptovať súbory cookie. Po akceptovaní súbory cookie si stránka zapamätá, že ste dali slovenský jazyk. Prečíta tento cookie súbor a na základe predošlého nastavenia sa ti stránka objaví automaticky v češtine. Dnešné súbory cookies sú hlavne pre stránky. Dnes ich príjmeš a zajtra o tebe vedia, čo si mohol nájsť. Funguje to veľmi jednoducho a má to aj svoje pomenovanie. Algoritmus. Algoritmus robí to, že po akceptovaní cookies vás bude automaticky sledovať na stránke, čo kde klikáte, aby vám mohol prispôsobiť obsah. Dám príklad. Tému. Ste na e-shope tému a teraz kliknete akceptovať cookie, algoritmus sa aktivuje a vidíte napríklad na obali pre mobil, kliknete si, pozriete si, idete naspäť na domovskú stránku a do 5 sekúnd vám vyskočia len obaly na mobil, pretože ste klikli akceptovať cookies a algoritmus videl, že ste na ten obal klikli, tak vám to dáva, aby ste si toho mohli kúpiť čo najviac. Algoritmus má aj TikTok či YouTube. Algoritmus na YouTube funguje v takom princípe, že vy si klikne to, čo je. Algoritmus na YouTube funguje trošku inak. Fakt a jak? Na YouTube si kliknete na video napríklad o aute a teraz YouTube podľa toho, kedy ste vo videu klikli na like alebo či pozeráte video do konca, či ste ho pozreli viackrát, bude zobrazovať na For You page viacej videí o autách. Tu by som povedal, že ideme do viacej takej investigatívnej časti tohto videa, pretože v tejto časti videa sa dozviete viacej o tracking pixels, o cross-site tracking a o firme Meta Platforms. Keďže sme si súbory cookies už vysvetlili, tak poďme rovno na tracking pixels. Tracking pixels sú také neviditeľné prvky toho algoritmu, ktoré sledujú váš pohyb na web stránke. Ako som už hovoril, algoritmus robí to, že vlastne kliknete na niečo, o 5 sekúnd máte veľmi veľa reklám, podobných vecí. To je ten tracking pixels. On robí to, že pozerá na vás, čo píšete do vyhľadovača, na čo klikáte, čo lajknete alebo čo robíte na tej stránke. Potom je tu aj horšia verzia tohto trackovania a to sa volá cross-site tracking. Poďme si o tom povedať. Cross-site tracking je tracking, normálne, že sledovanie, ale funguje na viacerých stránkach naraz. Preto sa volá cross-site. Cross-site tracking sleduje, čo si píšete, niekedy možno aj to, čo vravíte, čiže vás odpočúva, ale hlavne to robí to, že vás sleduje cez rôzne stránky naprieč proste všetkým. Napríklad máte nejakú stránku otvorenú v pozadí a cross-site tracking aj tu v pozadí vlastne monitoruje, čo na nej robíte, čo tam máte otvorené a podľa toho zisťuje to, čo vlastne vy máte radi a preto vám tak môže prispôsobiť váš obsah, prípadne reklamy a tak ďalej. Prejdime ale na svetovo známu firmu Meta Platforms. Meta je spoločnosť, ktorá sa v októbri v roku 2021 premenovala z Facebook na Meta.
Pre Metu to bol krok, ako zrealizovať takú víziu metaverzu. Kto nevie, čo je metaverz, znamená to prepojený svet virtuálnej a rozšírenej reality. Meta zarába svoje hlavné zisky z reklam. Plus minus 97% ich príjmov je z reklam. Kamo, trpne mi noha, necítim si nohu, trpne mi noha, pasa. OK, musím už to končiť. Meta na to využíva obrovské množstvo osobných údajov a dát svojich používateľov, ktoré predáva na markete firmám, aby mohli prispôsobiť reklamy danému používateľovi. Zakladateľ týchto korporátov je Mark Zuckerberg. Poďme ale hneď na ich najväčší škandál, čo kedy mali v histórii, a to je Cambridge Analytics. Kedy boli dáta miliónov užívateľov zneužité pre prospech v politiku. Bez ich vedomia a súhlasu, samozrejme. V roku 2014 vytvoril prieskumník Alexander Kogan taký kvíz, ktorý sa volá This is your digital life, nie? Áno. V roku 2014 výskumník Alexander Kogan vytvoril taký kvíz This is your life menom Alexander Kogan. V roku 2014 výskumník menom Alexander Kogan vytvoril kvíz s názvom This is your digital life. Tento kvíz si urobilo vyše 270 000 ľudí. A ten kvíz This is your digital life bol akoby taký beta Facebook, ak ma chápete. Ale ide o to, že vtedajšie pravidlá Facebooku nezakazovali by vlastne sťahovať dáta ich svojich užívateľov a ich priateľov a hlavne to mohlo byť bez ich vedomia a presne týmto spôsobom si získali dáta vyše 87 miliónov ľudí. Táto spoločnosť na základe tvojich interakcií v kvíze zisťovala, či si úzkostlivý, konzervatívny alebo priateľský a podľa toho ti prispôsobovala obsah, ktorý ti posielala. Ak by systém vyhodnotil, že si liberár, bude ti automat posielať reklamy o tom, ako je dôležitá solidarita. Keby si bol zase ustrachaný typ človeka, tak ti bude ukazovať reklamy o tom, ako ti imigranti berú prácu. A presne takto získavali vlastne tých voličov, ktorí ešte neboli rozhodnutí, tajne, tak nenápadne na svoju stranu. No nevyšlo im to, však logicky ne. Za toto všetko, čo oni vlastne v tom roku 2014 spravili, tak dostala firma pokutu vo výške 5 miliárd dolárov a Mark Zuckerberg musel prvýkrát stať pred súdom. Niektorí ľudia vravia, že ich internet odpočúva. Napríklad máte otvorený notebook alebo telefón a len tak si vravíte so svojimi napríklad rodičmi, sa rozprávate o tom, ako by ste si niečo kúpili do domácnosti, napríklad stôl a teraz otvoríte napríklad, neviem, nejaké správy, topky a máte tam reklamy o tom, ako je v IKEA nový stôl a skade to tá IKEA vie, že ty chceš nový stôl, no preto, lebo ťa odpočúva tvoje zariadenie. Na YouTube je snáď milión videí o tom, kde skúšajú to, že otvoria notebook, otvoria si Google a rozprávajú proste, že ja by som chcela psie žrádlo, alebo ja by som chcela, ja viem, na stoličku a o 5 minút tam majú reklamy na psie žrádlo, na stoličky, na obrusy, na všetko, čo tam povedali, to im tam zobrazí. Takže ono vás to reálne odpočúva a keď ste napríklad chceli nejakú hlasovú asistentku, ja mám Alexu, ale ste ohľadom toho skeptickí, tak nemusíte byť, pretože vás to odpočúva tak či tak. Ja viem o tom, že ma odpočúva Alexa, ale tak ja za to nemôžem to nejako vypnúť a keď sa jej to opýtam, tak mi povie, že nie, prípadne sa vypne. Poďme ďalej. Proste je neskutočné, ako internet môže byť v týchto časoch nebezpečný. Na druhú stranu na internete nie je žiaden 100% oficiálny dôkaz o tom, že ťa internet odpočúva non-stop. Ja milujem vodu. Možno ste už počuli o prípade, kedy Amazon Alexa, hlasový asistent, odpočúval v nemenovanej domácnosti domáce násilie a potom to Alexa poslala na servery Amazonu a pracovníci Amazonu to vypočuli a oni to potom odoslali na políciu. Takto Alexa zachránila ten život, ale to nič nemení na tom, že prečo to ich odpočúvalo a ešte k tomu to posielalo niekde na servery. Zoberte si príklad, že máte nejaký súkromný rozhovor, možno nejaký režisér o nejakom filme, že je proste nejaké behind the scenes, Alexu má pri sebe, ona to nahrá, dá to na servery Amazonu a pracovníci Amazonu už vedia, o čom ten film bude. No akože je to dosť blbé, si myslím. To by bolo z dnešného videa všetko, dúfam, že sa vám páčilo, lebo ja som si na to robil reálny scenár, takže dávaj like, díky. Dúfam, že algoritmus ti ukáže viacej mojich videí a zatiaľ sa maj. Čau!